Vodný slalom je výkladná skriňa slovenskej olympijskej histórie. V ére samostatnosti máme 8 zlatých, 3 strieborné a 3 bronzové medaile. Najviac medailí má Michal Martikán, až 5. Bilancia 2-2-1, teda dvakrát stála na vyššom stupienku. Ale vedeli ste, že tie zlaté medaile mali byť 3? Toto je príbeh zlatnej olympiády v Atenách 2004. Prvé zlato vyhral v 17 rokoch na olympiáde v americkej Atlante. Áno, okrem letiska, neúspešného týmu NHL, teda vlastne dvoch, keďže ešte tam hral Atlanta Flames v 70 rokoch, ktorá sa neskôr presťahovala do Calgary, tam bola aj olympiáda. Bola historicky prvá v ére slovenskej samostatnosti a Michal Martikán získal prvú zlatú medailu pre Slovensko v histórii. Shodou okolností na bronzovej priečke skončil starší brat Michalovho nemezisa, Francúz Patrick Estanguet. Michal pred Čechom Polertom vyhral len o 14 sekundy. O 4 roky neskôr sa v austrálskom Sydney Michal radoval opäť. Tentokrát zo strieborné medaile. V druhej finálovej jazde síce zajazdil úžasný čas o 14,59 sekundy, ale tentokrát sa na rozdiel od Atlanty rátal súčet oboch jazd a v tomto súčte Michal o necel 2 sekundy zaostal za Tonym Estanguetom. Zaujímavosťou je, že Slovensko poprvýkrát obsadil na stupni hneď dve miesta, keď sa z bronzu radoval Juraj Minčík. A sme v roku 2004 v Atenách. A celá vodnoslalomárska verejnosť očakávala, ako sa skončí ďalšie kolo súboju žijúcich legend Estangeta a Martikána. Michal ako víťaz semifinále išiel na trať ako posledný s 12-stotinovým náskokom na Francúza. Francúz svoju jazdu zakončil s časom 95,79 a jeho čas i zo semifinále bol 189,16. Trahu sa vydal i Michal Martikán. Volo doslova preletel a na konci jeho jazdy začal dnes už nebohý komentátor Ivan Ninaj kričať: Michal je olympijským víťazom, hurá, oslavujte všetci, máme olympijské zlato. Lenže sme ho nemali. Rozhodcovia pri preskúmavaní odhalili, že Michal trafil bránku číslo 7, za čo nasledovali dve trestné sekundy. Výsledný čas teda narastol na 189,28 sekundy a Michal zaostal za Estanguetom o 12 stotín. Rozhodcovia boli asi jediní, kto si kontakt s brankou všimol. Bohužiaľ kvalitný záznam z tohto sa na internete nedá nájsť, ale podľa celej slovenskej verejnosti, aj podľa 8-ročného mňa, pre ktorého to bola prvá olympiáda, ktorú som ako tak vnímal, k žiadnemu kontaktu neprišlo. Link na video v nemoc veľkej kvalite dám do popisku. Nepomohli protesty a Martikán sa o zlato doslova súdil, bohužiaľ neúspešne. Tak v Atenách stal len na striebornom stupienku. Michalovi však chudo vodnou slalomu nezničili. O 4 roky neskôr v Pekingu sa vrátil ešte silnejší a tú krivdu z Aten napravil sám. Pred druhým Britom Davidom Florencom mal náskok 2 sekundy. Jeho veľkému rivalovi zo Sydney, Aten aj viacerých majstrovstiev sveta či majstrovstiev Európy sa vôbec nedarilo a nepostúpil do finále. Chudci však Francúz Estanguet napravil v Londýne 2012, kde získal zlato a radoval sa aj Michal Martikán z bronzovej medaile. Francúz po tejto sezóne ukončil kariéru. Slovensko a Francúzsko si toho medaile rozdalo i v roku 2016, avšak už s novou generáciou slalomárov. Zlato získal Denis Chanut a zo striebra sa radoval Matej Beňuš, ktorý dostal prednosť pred veteránom Martikánom, keďže na olympiádu môže ísť každej disciplíne len jeden zastupca z krajiny. Medailový stríd v kategórii C1 obom krajinám skončil až tento rok v Tokiu. Beňuš skončil 6. a francúzsky pretekár Thomas len o jednu priečku pred ním. Michal Martikán nepravosti z Aten hodil za hlavu a vodný slalom miluje tak, že v 41 rokoch stále preteká. Dvojnásobný olympijský víťaz, 5-krát víťaz svetového pohára a 15-násobný majster sveta v jednotlivcoch i hliadkach, jeden z najúspešnejších slovenských športovcov celej histórie. Ja vám ďakujem za pozornosť a dajte like, dislike, čo sa vám páči, čo sa vám nepáčilo. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.